Kurz absolútne predčil moje očakávania, a pretože okrem informácií, ktoré som od neho čakal, ako športovec predovšetkým, mi priniesol oveľa väčšie množstvo informácií. A okrem samotného kvanta dobrých rád a absolútne nových vecí pre samotný šport a pohybové aktivity ma však predovšetkým očaril svojou komplexnosťou a tým, že to môžem využiť absolútne pre celú rodinu, pre ženy, pre deti, pre ľudí, ktorí nešportujú tak aktívne, pre rôzne odstraňovanie potiaží a použiť to naozaj pre každého, nie len pre seba, ale aj pre moju rodinu a kompletne pre akéhokoľvek klienta, ktorému budem vedieť pomôcť. A kurz je vedený úplne fantasticky, je absolútne profesionálny, ale ľudský a veľmi rýchlo utiekol. Ten víkend utiekol ako voda. Mal som trošku obavy z online kurzu, ale vynikajúce. Je to úplne geniálne spravené. Obrovské kvantum materiálov, ktoré človek dostane, mu zostanú navždy a tie informácie, ktoré potom do toho dostane cez ten víkend, sa absolútne sklbia a začnú dávať zmysel a je to úplne fantázia. Každému doporučujem, každý, kto má záujem o seba, o zdravie, o to, ako žiť, OK, choďte do toho.